Kým v nej neprepukol zákerný lupus, nevedela, čo znamená niečo nemôcť alebo nevládať. Najväčším obmedzením je únava. Za tých 10 rokov, čo lupus mám, tak to je niečo, čo naozaj vplýva na môj každodenný život. Systémový lupus erythematosus a život s touto chronickou autoimunitnou chorobou vám priblíži ďalšia časť medicínskeho dokuseriálu Moja diagnóza. V premiére v pondelok o 20:10 na Dvojke.